Mám tu zaujímavé spomienky. Som tu chodeval s jednou takou babou, volala sa, že tam. Ona mala auto, ona mala taký malinký Citroën. Ona ma akože vozila, víš, že čajočka, víš, že ma vozila, akože veľká frajerka. Si mal koľko rokov vtedy? To bolo 2 roky dozadu, alebo tak nejak, to som začal... že keď si mal tých 15... Nie, to bolo teraz 2 roky dozadu, keď si pamätám, že sme sa myšli. Tuto vlastne kúsok je vlastne cesta, kde sme vyšli autom, tam bol taký pekný výhľad a západ slnka bol. Dali sme si pusu, že to bolo nádherné, ale ja som bol vtedy strašne vystresovaný, ja neviem prečo, ja som mal strašný stres dať pusu, ja som proste nevedel, že či mám dať pusu alebo ne. Lebo my sme akože sa brali tak, že sa motáme, ale nevedel som, že či chce niečo viac alebo ne. Ale ona bola strašne pekná do piči, čo ti jebe, ona bola tak super, zlatá baba. Som si tak na ňu spomenul, že ona bola strašne akože taká, že empatická, že bolo mi s ňou dobre. Proste ona bola fajn, ale ja proste neviem, ja si pamätám, že jednu dobu sme si proste písali a zrazu proste si ma blokla z ničoho nič. Ja neviem, prečo si ma blokla, len tak si ma blokla a som ju už dlho nenašiel. A ja som ju našiel vlastne cez takú aplikáciu vlastne to, že HUP, HOOP. Tam máš všetky baby zo Slovenska, že tam nevieš to filtrovať, že z Bratislavy, z Trenčína, z Popradu alebo z kade, vieš. Tam máš celého Slovenska proste baby. Akože ja som sa sám zoznámil, napríklad z toho som teraz pred chvíľou rozprával, tak ju som spoznal cez HUP a ona vlastne bola z okolia Senca, tuším, alebo z nejakej, alebo Pezinka, teraz už neviem presne. To nemáš tak ďaleko, ako napríklad keď si sa musel trepať do Nitry, alebo do Košíc, alebo neviem kam všade si sa trepal. No, reálne, hej, to je pravda. No a že to bolo fajn, že ona bola vlastne tak blízka a aj to na čo som teraz bol v Košiciach, tak to som vlastne spoznal cez ten HUP. Vlastne, že dojdem za ňou do Košic a takto. Mňam ty kokot, strašne to je dobré. Hej, ja si začnem zase slopávať Red Bulli, čo ti jebe.